Syna i Ducha Svätého. Milosť a pokoj od Boha a nášho Otca i od Pána Ježiša Krista, narodeného z Panny Márie, nech je s vami všetkými. Sviatok narodenia Pána zvýrazňuje vznešenú dôstojnosť detí a predovšetkým nás volá k jasliam. Nevinnosť detí je odblesk betlehemského dieťaťa, ktoré volá všetkých ľudí oslavovať Boha a prijať evanjelium pokoja. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: "Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach." A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: "Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle." Počuli sme slovo Pánovo. Modlíme sa. Pane, ďakujeme Ti, že si dal, sa stal maličkým, ako sme aj my boli maličkí. Po svojom narodení v Betleheme si zjavil vznešenú dôstojnosť detí a urobil si ich mierou pre vstup do Božieho kráľovstva. Chráň ich nevinnosť, otvor ich srdci a posolstvu pravej nádeji, aby ho potom podávali každému stvoreniu. Žehnaj a ochraňuj ich domy, ich rodičov, príbytky, aj všetky naše farské spoločenstvo a drž všetkých blízko pri sebe, aby s Máriou a Jozefom cítili teplo svätej rodiny. Daj, aby deťom na svete nikdy nechýbal chlieb a pokoj. Tvoj duch nech im pomáha rásť v múdrosti, veku, milosti, aby sa vždy mohli páčiť Tebe, Tvojmu i nášmu Otcovi, ktorý je na nebesiach. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Zostávajte v pokoji. Okresné mestečko Karza je etiópskeho hlavného mesta Addis Abeba vzdialené približne 230 km. Etiópia patrí medzi najchudobnejšie krajiny sveta. Krajina je stále výrazne závislá na poľnohospodárstve. Hlavnou vývoznou plodinou je káva. Etiópia je druhou najľudnatejšou krajinou Afriky. 80 rôznych kmeňov, minimálne 80 jazykov. Etiópska kresťanská tradícia verí, že práve Arka Zmluvy je uložená v Etiópii. V Etiópii sa používa juliánsky kalendár. Je tam práve rok 2009. Krajina významne prispieva k udržiavaniu mieru. Obyvatelia žijú prevažne vidieckým spôsobom života. Väčšina okresu sa rozprestiera na chladnej vysočine. Žije tu približne 208 tisíc ľudí. Postihnutie patrí medzi hlavné sociálne problémy. Rodičia neposielajú svoje deti s postihnutím do škôl, pretože veria, že dieťa s akýmkoľvek postihnutím nemôže úspešne študovať a nedokáže sa nič naučiť. V spolupráci s miestnym združením Hevda začalo 70 detí chodiť do škôl. Nevidia, nepočujú a majú rôzne iné telesné či mentálne ťažkosti. V novej fáze projektu získa prístup k vzdelaniu viac ako 85 detí s rôznymi postihnutiami. Medzi nimi aj Zamzam. Môžete pomôcť aj vy. Už dnes. A slovo bolo u Boha.
A to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastný ho neprijal. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu. Slávu, akú má od Otca jeho jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo a volal. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Ten, čo príde po mne, je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Španielsko, píše sa rok 1491. V malom zámku Loyola sa narodil chlapec. Pokrstili ho menom Ignác. Narodil sa ako najmladší z 13 detí a podľa vtedajších zvyklostí mal svoj život zasvetiť Bohu. Mal sa stať kňazom. Avšak on nejavil žiadny záujem o náboženský život. Práve naopak, rád sa elegantne obliekal, jazdil na koni. A keďže sa túžil stať vynikajúcim rytierom a stať sa slávnym, zúčastňoval sa turnajov. A s túžbou získať slávu a lásku jednej vznešenej dámy bol častým hosťom plesov. Odvahe rýchlo získal vysoké postavenie. Stal sa dôstojníkom osobnej stráže španielského vojvodu, až kým ho nestretlo nešťastie. V bitke pri Pamplone bol v roku 1521 ťažko zranený. Delová guľa mu prerazila nohu. Jeho priatelia a jeho brat
ho na osidlách preniesli do zámku rodičov, kde ho uložili v jeho izbe. Brat môj, čo sa ti stalo? Pán doktor, veď pozrite sa na ňo. Je to zlomené, alebo je to niečo ešte horšie? Bude z neho mrzák, alebo... Veď čo ste tak ticho, pán doktor? Veď hovorte už niečo, hovorte. Pán Martin, s vašim bratom to vyzerá naozaj zle. Jeho zranenie je veľmi veľké. Obidve kosti pravej nohy sú roztrieštené. Strátil veľa krvi a pred chvíľou upadol do bezvedomia. A len pán Boh vie, či sa ešte niekedy preberie. Ale ak by sa náhodou prebral, mali by ste mu ihneď zavolať kňaza, aby dostal pomazanie. Áno, pán doktor, všetko urobíme, ako poviete, len aby mu lepšie bolo, len aby mu sa vyzdravil. Áno, pán doktor, všetko urobíme. Ignác teda prijal sviatosť zmierenia a sviatosť pomazania chorých. No aj napriek tomu bol jeho zdravotný stav veľmi vážny. Jeho príbuzní sa už zdali všetkej nádeje. Ignác však v noci pred sviatkom svätého Petra a Pavla sa nečakane začal uzdravovať. Rana sa hojila, ale iba veľmi pomaly. Salve, Ignác, brat môj, je ti už lepšie, vidím, že asi áno. Ahoj, Martin, vieš čo, trvá to už veľmi dlho a čas je pre mňa naozaj nudný spoločník. Ale služobníctvo mi niečo vravelo, že vraj ty si bol na kráľovskom dvore, na nejakom veľkolepom turnaji. Ako by som si ho predsa mohol nechať újsť? Zúčastnilo sa ho viac ako 80 rytierov. A nie len zo Španielska. Vieš, sama vyberaná vrstva. Čo ti o tom poviem? Ale Ignác, toto ti musím povedať. Tie kone, to bolo niečo úžasné. Jeden čierny, jeden hnedý, ďalší bielý, no pastva pre oči. A samozrejme, po celom turnaji úžasná hostina. Víno tieklo potokom a to jedlo varil ho vojvodov kuchár, že vraj je z Francúzska, z Paríža dokonca. Martin, ale bola tam aj princezna? Jaj, tak princezna zaujíma nášho pacienta a ja mu tu rozprávam o nejakom francúzskom kuchárovi. No čo ti poviem na to? Opäť bola obklopená svojimi ctiteľmi a veľmi dobre sa bavila. Dokonca víťazom turnaja odovzdávala vence z Vavrínov a z Ruží. Pán Martin, prišiel doktor Angelino. No veď nech príde, veď iba na neho tu čakáme. Dobrý deň, pán doktor, rýchlo vyšetrite ho. Mne sa zdá, že mu už lepšie, ale vy ste odborník, povedzte. Pán doktor, no čo tomu hovoríte? Viete, pán Ignác, zdá sa, že máme problém. Kosti sa síce už zriastli, ale nie celkom správne. Noha zostane o niečo kratšia a pod kolenom zostane menší hrbol. A čo tam hrbolček, ale veď hlavne, že budeš chodiť, jaj. Akože tomuto hovoríte menší hrbolček? To akože mi chcete povedať, že s týmto mám ísť na kráľovský dvor, pokľaknúť pred princeznou a pozvať ju k tancu? No čo som ja? Pán Ignác, obávam sa, že tanca sa budete musieť zdať na dobro. Ako som povedal, budete krývať. Vy mi snáď chcete povedať, že bude zo mňa mrzák? To sa s tým naozaj nedá nič robiť? No, možno, len keby sme tú kosť odrezali. Ale museli by ste vytrpieť veľa bolesti. A je tu isté riziko, že rana sa znovu zapáli. A raz ste už boli v nebezpečenstve života. Aké je riziko, pán doktor? Pokým je tu tá nejaká možnosť, tak konajte. Tak a je to hotovo. Teraz budete potrebovať niekoľko mesiacov kľudu na lôžku. Budem vás chodiť pozerať každý piatok.
Samozrejme, v prípade komplikácií prídem hneď. Učím sa, páni, dovidenia. Dovidenia, pán doktor, dovidenia. Brat môj, neboj sa, to určite dopadne dobre, veď už všetko pán doktor urobil, to bude už iba lepšie. To sa všetko zahojí, neboj sa. Ja idem, ale drž sa, maj sa, lieč sa. Rana sa hojila, aj keď iba veľmi pomaly. Ignác musel celé týždne ležať bez pohnutia a strašne sa nudil. Aby si skrátil čas, poprosil, aby mu priniesli nejaké knihy. V tej dobe však knihy boli veľmi vzácne. Na celom rodičovskom zámku sa našli iba dve. Pán Ignác, tu vám prinášam knihy, ktoré ste si prial, ale musím povedať, že na celom zámku sa nachádzajú iba tieto dva zväzky. Dúfam, že vám budú vhodné. Výborne. Už sa teším na nejaký krásny rytierský román. Súboj s drakom, záchrana princezny. No podaj mi. Život Kristov? Životopisy svätých? To čo má znamenať? Čo si mi to doniesla? Ako som povedala, pane, na celom zámku sa nachádzajú iba tieto dva zväzky. Ale ak chcete, tak môžeme po nejaké poslať do Barcelony. Ale bude to trvať minimálne 4 týždne. Dobre, tak si to zatiaľ obe ponechám. Tak čo to tu máme? Svätý František z Assisi, syn bohatého kupca, ktorý pre Krista všetko opustil. Chodil po Taliansku, kázal a žobral o zbytky jedla, s prázdnymi rukami sa vypravil na cestu do Svätej Zeme a poprosil sultána, aby zanechal bojov o Boží hrob. Alebo svätý Dominik, ktorý pešo a bosý podnikal dlhé cesty, spal na zemi, často sa postil a bičoval, a to všetko len preto, aby prispel ku spáse duši ubohých hriešnikov. Není toto väčšie hrdinstvo, ako zvíťaziť na nejakom rytierskom turnaji? Mám slúžiť vo vojne nejakému kráľovi alebo vojvodovi, ale ja môžem slúžiť najvyššiemu pánovi. On pre mňa trpel na kríži a ja pre ňo nedokážem trpieť ani takto. Ignác stále jasnejšie spoznával, že musí začať viesť iný spôsob života, nový, len pre Krista. Zaumienil si, že ako náhle bude zdravý, pôjde na púť do Jeruzalema a bude žiť podľa vzoru svätých. Čo si vzal do hlavy, to aj vykonal. Sotva sa mu noha zahojila, osedlal koňa a vydal sa na cestu. Zastavil sa v slávnom pútnickom chráme Montserrat. Celú noc sa modlil pred obrazom Panny Márie. Ráno daroval svoju rytierskú výzbroj ako dar Panne Márii, šaty a koňa daroval žobrákovi. Obliekol sa do jednoduchých šiat pútnika a vydal sa na cestu. Žil z almužien, nejedol meso, nepil víno, nestrihal a nečesal si vlasy. Dlhé hodiny sa modlil a spytoval si svedomie, premýšľal, čo má ďalej robiť a pýtal sa sám seba. Čo som ja spravil pre Krista? Čo pre ňo môžem ešte spraviť a ako sa môžem stať ešte lepším? Podľa svojho pôvodného plánu, ibaže bez peňazí a po mnohých útrapách, navštívil Svätú Zem. Rád by zostal na miestach, kadiaľ prechádzal Ježiš, ale musel sa vrátiť. Cítil, že Boh chce od neho niečo iné. Ak má pomáhať dušiam, musí sa stať kňazom. Musel začať študovať, ale mal tedy už 33 rokov a tak sa stal terčom posmechu ostatných študentov. Ignác sa však o to veľmi nestaral. Naopak, sám chcel pomáhať druhým. Staral sa o chudobných študentov. A veselo! Raz, dva, tři! Tak, panie, ty vieš, že ťa kochám. Tak, panie, že ty to vieš. Tak, panie, ty vieš, že ťa kochám. Tak, panie, že ty to vieš.
Delil sa s nimi o jedlo, ale ešte radšej sa s nimi delil o svoje skúsenosti v duchovnom živote. Ignác, počkaj. Chcel by som ti poďakovať za ten košík s jedlom, ktorý si nám včera nechal. Ale prosím ťa, Peter, to nestojí za reč. Vidím, však vonka je už mráz, zima, že až tá naša rieka zamrzla. A ľad je na nej taký hrubý, že dokonca kone s vozmi nemajú problém prejsť po ňom. Ale ešte jeden dobrý sedliak mi slúbil, že vám pošle nošu dreva. Ja vám ju donesiem, len musíte chvíľu počkať. Mešká mu totiž to dodávka v tejto zime. Naozaj ti ďakujem za pomoc. Len by som rád vedel, že ako to, že si taký chudobný a pritom môžeš dávať také dary. Veď v tom košíku boli samé vynikajúce veci. Dokonca aj František to hovoril. Vidíš, František! A ako sa mu vlastne darí? Dostal sa do veľkých starostí. Zrejme bude musieť predať svojho obľúbeného koňa. Ale snáď by sa našiel spôsob, ako by som mohol pomôcť. Nemôžeš poprosiť Františka, aby prišiel zajtra o 3. ku Svetojakubskej bráne? To neviem. Vieš, že ťa František nemá veľmi rád. Nemôže ti zabudnúť, že vaše rody stáli proti sebe v bitke pri Pamplone. Mňa rád nemusí, ja tomu ani nezazlievam, ale určite má rád, čo má rád, ba dokonca miluje svojho koňa. Pre neho určite spraví všetko. Mám pre teba skvelú správu. Skvelú správu? Ty a skvelú správu? Čo také by som ja od teba mohol čakať? Ty čo chodíš a žobreš ako taký žobrak, vieš čo? Nie, ja... Počkaj, nebuď taký zbrklý. Hovorí ti niečo meno Baron de Marillac? No jasné, že mi hovorí, veď je to jeden z najbohatších šlachticov v Paríži. Ale čo sem pletieš? Vieš, včera ma zastavil a rozprávali sme sa, že hľadá pre svojich troch synov schopného učiteľa latinčiny a je ochotný zaplatiť na pol roka dopredu. A ja mu, že poznám jedného, ktorý má vyberané spôsoby, obrovské skúsenosti a dokonca aj už ľahtilého ducha. Ak chceš, môžeme za ním kľudne hneď teraz zájsť. Ignác, veľmi ti ďakujem. Naozaj, je to od teba veľmi milé, ale povedz mi ty jednu vec. Prečo toto všetko robíš? Prečo pomáhaš ľuďom, ktorí o teba nejavia vôbec žiadny záujem? Naopak tebou opovrhujú, tak ako som kedysi opovrhoval ja. Čo z toho máš? Vieš, keď už máš tú Bibliu, tak si prečítaj Matúšovo evanjelium o poslednom súde. Potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici. Poďte požehnaní môjho otca. Zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Bol som pocestný a pritúrili ste ma. Bol som nahý a prihodili ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Počuj, Ignác, ty si naozaj myslíš, že sa dá robiť to, čo človek číta v evanjeliu? Veď to bolo tak dávno a teraz je doba predsa úplne iná. Doba sa môže obliecť do čoho len chce, ale slová nášho pána budú platiť na veky. Aj každý z nás raz príde pred ten posledný súd a spýta sa nás, čo si ty urobil pre mňa? A bude naša duša pred ním prázdna? Alebo naopak plná na dobré skutky? Ale teraz poď, pán baron nás už očaká. Ignác postupne získal niekoľko priateľov, ale väčšina študentov ním aj naďalej opovrhovala a vysmievala sa mu. Áno, ešte toto si zapamätaj, toto áno, presne. Latinské slovíčka, a ja už som sa domníval, že je to nejaká ľúbosná báseň. Ale náš Ignác radšej študuje, všakže. Ale však jasné, učenie ma baví, je to zábava. Chudobinciu svätého Jakuba sa vraj dlho do noci svieti.
keď Ignác sedí nad knihami. No už aj tie chrobáky sa začínajú sťažovať, že ich rušíš pri práci. Ale prosím ťa, Nikolás, kašli na takéto reči. Si predsa šľachtic a to je úplne pod tvoju úroveň. Radšej mi poď pomôcť túto s týmto prekladom. Nejak si neviem dať rade, pozeraj. Ale to predsa preloží každé malé dieťa. Ako dlho ešte, hlupáčik, budeš skúšať moju trpezlivosť? Ty si zo mňa robíš srandu, Ignác, a ja ti na to ako hlupák naletím. Akože, nevykladaj si to zle, Nikolás. Veľmi si vážim tvoje nadanie. Len kebyže ho zbytočne neutrácaš vo veciach, ktoré nie sú tebe vôbec dôstojné. A vlastne teraz ma tak napadá, prečo my dva, aby sme nemohli byť vlastne priatelia? Nie, veď by som sa pred ostatnými úplne znemožnil. Všetci by sa mi začali smiať, vieš, ako ti hovoria, krývajúci mních. A záleží na tom, čo si o tom myslia ľudia? Nezáleží na tom, čo si myslí Boh? Boh je ďaleko, ale s ľuďmi sa stretávam každý deň. Dobre, dobre, ľudia ťa možno vidia 6-7 hodín denne. Ale Boh ťa vidí stále a vidí do tvojho srdca. Čo je tebe do môjho srdca? Nuž, len vidím, aké je prázdne a smutné. A viem, že kebyže ho zveríš do Božích rúk, je plné na dobré skutky. Snáď by som to spravil aj rád, ale neviem, či mám na to dosť síl. Keď chce mať človek silu, musí cvičiť. A to nie len telo, ale aj ducha. Ak chceš, môžem ti ukázať spôsob, ako na to. Duchovné cvičenia, ktorých otcom je svätý Ignác, ho vlastne urobili slávnym. Podľa vlastných skúseností vypracoval plán, ktorý vedia človeka k sebazáporu, k vnútornej obnove a k tomu, aby všetky jeho snaženia smerovali iba k Bohu. Počas duchovných cvičení sa človek zamýšľa nad tým, kto je Boh, spoznáva, ako málo pre neho vo svojom živote urobil a hľadá, akým spôsobom a čo by mohol urobiť lepšie, aby odplatil jeho lásku. Počas štúdií v Paríži Ignác získal spolu 6 priateľov, ktorí si pod jeho vedením vykonali duchovné cvičenia. Rozhodli sa rovnako ako aj Ignác, že chcú pomáhať pri spáse duší. A tak 15. augusta 1534 v kaplnke Panny Márie na povalku Montmartre zložili sľub, že ak sa im do roka nepodarí vykonať si púť do Jeruzaléma, sami požiadajú pápeža, aby ich on poslal tam, kde najviac budú potrební v službe Bohu a cirkvi. Tak boli položené základy jezuitského rádu, ktorý sa rýchlo rozšíril po celom svete. Ja, Nikolás Bobadilla. Ja, Alfons Salman. Ja, Diego Lainez. Ja, Šimon Rodriguez. Ja, Peter Faber. Ja, František Xaverský. Ja, Ignác Loyoli. Sľubujem nášmu pánovi Ježišovi Kristovi pred tvárou najdobrotivejšej matky Panny Márie, že ho chcem verne nasledovať v chudobe a poslušnosti a neunavne pracovať pre šírenie Božieho kráľovstva. Sľubujem, že sa budem usilovať o to, aby všetky moje myšlienky, slová aj skutky smerovali iba k väčšej cti a chvále Božej. Vezmi si, Pane, a príjmi celú moju slobodu, moju pamäť, môj rozum a celú moju vôľu, všetok môj majetok a moje vlastníctvo. Ty si mi to dal, tebe, Pane, to vraciam späť. Všetko je tvoje a sprav s tým celkom podľa svojej vôle. Daj mi len svoju lásku a milosť. To mi postačí.
Ďakujem aj vám za to, že ste prišli aj pozrieť túto akadémiu vianočnú, ale aj za to, že ste podporili dobrú novinu. Ďakujem deťom za to, že 2 týždne pripravovali jasličky pre Ježiška. Môžete ich dať tam na tú dosku pred Betlehemček a tam si ich všetci pozrieme potom, ako sa vám to podarilo. A ďakujem samozrejme aj našej mládeži, ktorá od takedy októbra, novembra pripravovala túto akadémiu, ale možno aj od septembra ešte skôr, keď vyberali role, typy akadémie, aby týmto spôsobom práve ten dnešný deň Božieho narodenia obohatili, ozvláštnili. Takže Pán Boh zaplať vám všetkým, deťom sa idem hneď venovať, poďte tam dopredu pred jasličky. Pán Boh zaplať. Môžete aj vy sa pozrieť, čo urobiť. Román, súboj s drakom, záchrana princezny. Joj, už mi ich podaj. Život Kristov? Životopisy svätých? To je nejaká literatúra pre vytierov? Čo si mi to doniesla? Ako som povedala, pani, na celom zámku sa nachádzajú iba tieto 2 zväzky. Ale ak chcete, tak môžeme po nejaké poslať do Barcelony. Ale bude to trvať minimálne 4 dní. Dobre, tak si sa ťa obe poďakujem. Super, do kapsy. Kosti sa síce už zriastli, ale nie celkom správne. Noha zostane o niečo kratšia a pod kolenom zostane menší hrbolček. Á, čo tam hrbolček, ale veď budeš chodiť, dajte hrbolček. Akože tomuto hovoríte menší hrbolček? Yeah. To s týmto môžem ísť na kráľovský dvor, pokľaknúť pred princeznou a vyzvať ju k tancu. Pán Ignác, obávam sa, že tanca sa budete musieť zdať na dobro. Ako som povedal, budete krývať. Vy mi snáď chcete povedať, že bude zo mňa mrzák? To sa s tým naozaj nedá nič robiť? No, možno. Len keby sme tú kosť odrezali. Ale museli by ste vytrpieť veľa bolesti. A je tu isté riziko, že rana sa znovu zapáli. A raz ste už boli v nebezpečenstve života. Pán doktor, aké riziko? Pokým je tu nejaká možnosť, konajte. Bea. No, makáme. Tu musíte byť zase... Počkajte, ja to musím teraz pribudeť. Ja sem. Ak to nie budeš mi napravať, to nevadí. Zaplatím. Ja to stávam. Vrešti. Kladivo. Povedali mi, že mám ísť zrovna ako všetko. Vrešti kladivo. A pivo bude modré, nie? Vrešti kladivo. Aaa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 
kamarát, máš už takú pílu, ti doniesli. Zároveň, kde je to? Zároveň, je to občas. Pane, kamarát, zase. Zase neviodkádzate, a keď prídu, to sa kreslí, tak Majka zapal svetlo. No, Majka zapal. Tak, a je to hotovo. Teraz bude... Tak, a je to hotovo. Teraz budete potrebovať niekoľko mesiacov kľudu na lôžku. Budem vás chodiť pozerať každý krát. Samozrejme, v prípade komplikácií prídem hneď. Lúčim sa, pán. Dovidenia. Dovidenia, pán doktor.